Od dnešného dňa môžeme cestovať do ďalších 19 krajín. Nemusíme nosiť rúška v exteriéri a dokonca ani v práci, ak môžeme dodržať dvojmetrový odstup od kolegu či zákazníka. Aj o týchto posledných uvoľneniach opatrení budeme hovoriť v dnešnom Kežmarskom magazíne. Vitajte pri jeho sledovaní. Minulý týždeň sme si v Kežmarku pripomenuli smutné výročie. 10 rokov od najväčšej povodne v novodobých dejinách mesta. Niektorí to prirovnávali dokonca až k vyliatiu tisícročnej vody. Tak v histórii môžeme povedať, že to bola asi taká najväčšia udalosť, ktorá bola v Kežmarku, mimoriadna, pretože v roku 2010 pretieklo mestom okolo 4 milióny metrov kubických vody a to je obrovské množstvo. A to boli stovky domov rodinných zaplavených, 30 bytoviek, 160 garáží, školy, základné školy, stredné školy. Jednoducho bola to dosť veľká ničivá povodeň, ktorá zanechala, ak by som mal, necháva sa jazva, no tak zanechala takú smutnú spomienku v Kežmarku. Viete, neviem všetko, len pracujem. To je taká celá života. Včera sme nejedli, až večer sme jedli, jednoducho nedalo sa. V tom strese a v tom všetkom človek nepomyslí na jedlo, berie čo môže, bojí sa o deti. Keď som videla syna v tej vode plávať, nedá sa hovoriť o tom. Teraz, keď som si pozrela teda tie fotky, nejaké tie príbehy po tých 10 rokoch, tak tie spomienky naozaj sa ešte vynorili. Ale tak verím tomu a dúfam, že už nás to takto nepostihne v takom rozsahu, ako to bolo vtedy. O niečo menšia povodeň postihla Kežmarok aj v roku 2014. Opäť sa vylial Ľubický potok. Škody však boli našťastie menšie. Spolu s Kežmarkom bolo vtedy zatopených aj ďalších 9 obcí v okrese. Môžem povedať, že od toho obdobia boli vybudované poldre. A konkrétne nás mesto Kežmarok chránia dva poldre. Je to na Ruskinovskom a na Ľubickom potoku. Jeden má 85 tisíc kubíkov, druhý 70 niečo, čiže 155, okolo 160 tisíc metrov kubických vody tieto poldre vedia uchrániť. Podľa primátora Ferenčáka sa taktiež pristúpilo k pravidelnému čisteniu Ľubického potoka. Občania hneď zachytili po povodni, alebo o tom 2015 roku, že bola niekedy stará trafostanica pri Ľubickom potoku, tak to sme hneď dali zlikvidovať, zdemolovať, vybudovaná je opačne, tá bola veľkou prekážkou. A druhá vec, boli opravené mosty a dvihnuté hlavne na severe, ktorý bol veľkou prekážkou, dnes je už dimenzovaný na hladinu, výšky hladiny v tom období. To znamená, tam už žiaden problém by nemal byť a ten druhý je tiež v poriadku. Mesto má vypracovaný aj podrobný plán, ktorým sa pri takýchto mimoriadnych situáciách budú riadiť všetci členovia krízového štábu. Máme presný zoznam ľudí, kto čo má vykonávať, v akom úseku a máme tie úseky pomenované. Okrem toho máme doplnený hasičský zbor z pohľadu aj vakov, máme novú techniku, ktorá tam je. No ako nám potvrdil, najdôležitejšie je to nezažiť znovu. To, čo nikto nezrátal, je tie ľudské osudy, to trápenie tých ľudí. Niektorí, nejucho, neviem, už tak tá povede na nich doláhla, že aj skonali. Asi najznámejšia obeť v dôsledku povodne roku 2010 bol kežmarský podnikateľ Jozef Babčan. Môj manžel, on nebol chorý, on zomeral na následky tej povodne, on nezvládal tú situáciu, jaká tu bola, hej, to, čo nás postihlo. Takže tak nejako srdiečko prasklo a jeden deň, prvý deň, čo sme tu bývali hore na poschodí, my sme ináč tu nebývali, 2 mesiace v podnajme sme boli, lebo nemali sme vodu, elektrinu, plyn, nič. No a on v tú noc zomrel. On čakal asi na ten deň, kedy už bude doma a tak nejako. Niektorí dodnes majú trpké spomienky a ja poviem prvé roky po povodni, vždy keď zapršalo, tak sme mali množstvo telefonátov na meste, či už sme pripravení a jednoducho, lebo je ten spánok, tí ľudia z toho jednoducho nechceli to zažiť opätovne. Stále pozerám,
keď prší na ten Lubičak, však tam už len tie kamienky sú. Vďaka tým poldrom, tak sme tu istí, len tak som včera rozmýšľala, keď trošku začalo pršať zase, že aby nás to nepostihlo zase od cesty, hej, aj to sa môže stať, hej, ale aj to som zabezpečená. Mám také laty, že to dám ku plotu potom. Určite sa cítime bezpečnejší, pretože urobili sa úpravy v meste. Urobili sme si samozrejme aj úpravy doma. No, ten dážď vyvoláva stále v nás nejaké tie pocity zvláštne, ale dá sa povedať, že teraz je to obdobie také suchšie, že neprší až tak veľmi veľa. Ale začalo sa čistiť a dosť intenzívne a to chválim. Bagrovali. Teraz vlastne už nemajú čo bagrovať, hej? Dúfajme, že už tá pohroma nepríde, lebo už toto by som asi nezvládla. Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky v týchto dňoch opäť uvoľnil niektoré zo svojich opatrení. Od 10. júna sa tak povoľuje prevádzka centier voľného času a základných umeleckých škôl, ak tak rozhodne zriaďovateľ. Povoľuje sa tiež prevádzka detských kútikov v obchodných centrách. Otvoriť sa budú môcť aj nočné kluby za dodržania podmienok stanovených pre prevádzky. Obchody a prevádzky služieb už nebudú povinné dodržiavať koncentráciu jednej osoby na 10 metrov štvorcových, respektíve odstup ľudí a stolov na 2 metre. Rovnako sa povinný odstup mení na odporúčaný v prípade hromadných podujatí, bohoslúžieb a podobne. Povoľuje sa tiež konzumácia jedál a nápojov v sálach, a to napríklad pri filmových predstaveniach. Povinnosť šachovnicového sedenia pri divadelných, hudobných, filmových a iných umeleckých predstaveniach, ako aj počas bohoslúžieb, sa mení na odporúčanie. Maximálny počet účastníkov hromadného podujatia sa zvyšuje na 500 osôb. Povinnosť nosiť rúško v exteriéri pri vzdialenosti menej ako 2 metre od iných osôb sa od 10. júna mení na odporúčanie. V interiéri, ako napríklad v obchodoch či vozidlách MHD, ostávajú rúška naďalej povinné. Rúška nebudú musieť nosiť zamestnanci vykonávajúci prácu v spoločnom pracovnom priestore, ak sú od seba alebo od iných osôb vzdialení minimálne 2 metre. Rúško nebude musieť nosiť ani zamestnanec, ktorý sa na pracovisku nachádza sám. Hranice Slovenskej republiky sa od stredy 10. júna naplno otvorili prichádzajúcim z 19 krajín, ktoré odborné konzílium považuje z pohľadu vývoja epidemiologickej situácie za bezpečné. No a posledný júnový týždeň sa školy otvoria aj pre žiakov 2. stupňa základných škôl a pre stredoškolákov, pre potreby napríklad odovzdania učebníc či prebratia vysvedčení a podobne. Bližšie podrobnosti nájdete na webovej stránke Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Možno ste aj vy postrehli, že v týchto dňoch pokračujú stavebné úpravy aj na chodníku na Huncovskej ulici. Ako sme sa dozvedeli, opravujú ho tunajšie verejnoprospešné služby. Samotný chodník je súčasťou v podstate rekonštrukcie elektrických rozvodov, ktoré obrala Východoslovenská distribučná spoločnosť. A v súvislosti s tým vlastne rekonštrukcia chodníka je taká vyvolaná investícia. Dá sa povedať, že nejakých skoro 90% nákladov sú kryté z finančných prostriedkov VSDčky a zbytok je financovaný z rozpočtu mesta poťažne z príspevku verejnoprospečných služieb. Chodník pred rodinnými domami mal byť hotový už v minulom roku. Z jeho rekonštrukciou však verejnoprospečné služby nechceli začínať tesne pred zimou. Takže samotná realizácia sa posunula teraz na jar. Veľmi intenzívne sme začali na tom chodníku robiť už koncom apríla. V máji sa urobila podstatná časť, len potom nám vystal ešte taká realizácia vystala na sídlisku Sever, kde sme museli riešiť zálivy, takže sa tam presunuli kapacity. Podľa Škvareka by sa chodník mal odovzdať už na konci júna. Dávame tam aj bezpečnostné prvky vo vzťahu k ceste, nejaké spevnenia toho brehu smerom k ceste prvej triedy. No a doriešili sa tam aj otokové zóny, lebo bolo to tam také všelijaké.
Mimoriadnu spokojnosť vyjadril riaditeľ tunajšej VPS-ky aj s ďalšou opravou chodníka. Po nejakých 10 rokoch trápenia rôznych alternatív toho roku sme na Gariberskej zrekonštruovali časť chodníka, ktorý bol taký dosť problémový, kde sa obyvatelia sťažovali, že tam stála voda a bolo to dosť nebezpečné, hlavne zime. Takže chodník sa komplet aj s nejakým záklopom spodným zrekonštruoval, ešte nejaké detailiky betonárske, doasfaltoval sa a tým pádom ten chodník, ja dúfam, že bude slúžiť občanom k spokojnosti tak, aby nedochádzalo k nejakým sťažnostiam a hlavne k úrazom. V čase koronakrízy ponúkol aj Kežmarok tunajším podnikateľom pomoc. Všetci, ktorí boli nútení svoje prevádzky zatvoriť, mohli využiť tzv. Online trhovisko. Autorom tejto myšlienky bol Marek Kolár z Kežmarskej informačnej agentúry. A tak sme sa ho na daný projekt boli opýtať. Niekedy sme využívali, respektíve teraz sa ešte využíva bežné trhovisko, kde sa schádzajú teda rôzni podnikatelia a takisto zákazníci. Je to miesto, kde vlastne sa všetci môžu stretnúť. No a niečo podobné sme vlastne vymysleli aj online. Čiže na web stránke kežmarokponuka.online umožňujeme zákazníkom a podnikateľom presne tento istý spôsob nejakého toho predaja alebo prezentácie. A hoci sa už prísne opatrenia vlády v čase pandémie uvoľnili, do projektu sa môžu podnikatelia zapojiť aj v týchto dňoch. Stačí sa len bezplatne zaregistrovať. Registrácia trvá niekoľko minút. Dostane overovací e-mail, kde potvrdí registráciu a hneď môže začať vlastne pridávať produkty, služby, tovar, čokoľvek, čo si myslí, že by nejakým spôsobom zákazníci chceli alebo čokoľvek chce vlastne prezentovať. Takisto, ak tento podnikateľ už svoj e-shop alebo nejaký elektronický obchod má, môže cez tento projekt zdieľať tieto svoje produkty a služby, čiže nie je potrebné akoby na novosti nejaký nový vytvárať. Predajca si môže na portáli vytvoriť vizitku, pridať portfólio produktov a služieb a zdieľať aktuálne informácie o sebe a o svojej činnosti. Produkty či služby môže zdieľať aj na sociálnych sieťach a takto oneživiť záujem. V prvom rade reklama zdarma, to dnes asi nie je také bežné. V druhom rade je to ďalší predajný alternatívny kanál, ktorý takisto vlastne vyžaduje len trocha času. A okrem bežných produktov, ktoré spadajú do klasických kategórií e-shopov, je možné vlastne na tento projekt pridať aj služby akéhokoľvek druhu, čiže napríklad kadernické, maliarské, stavbárske. Je to viac menej jedno. Dá sa tam nastaviť cena alebo tie podmienky a dodanie týchto služieb si aj tak viac menej už dohodnú zákazník s tým podnikateľom. To nahadzovanie je úplne jednoduché, je to len možno 2-3 kroky, myslím, že to zvládne každý, ale samozrejme sme k dispozícii a môžeme každému pomôcť. Pomoc podnikateľom poskytlo mesto aj prednedávnom, a to zavedením tzv. Karty Kežmarčana. Podľa Kolára však na túto pomoc zareagovalo len pár prevádzok v meste. Musím vyzvať kežmarských podnikateľov, že obyvatelia o túto kartu záujem majú veľký. My vlastne každý deň tieto karty rozdávame v informačnom centre, čiže vlastne na občiansky preukaz jedna karta a denne ich tu rozdáme naozaj niekoľko, možno 5 až 10 kusov. Čiže k dnešnému dňu, ak máme správne číslo, tak kúluje cez 500 týchto kariet, ktoré viac menej nie sú kde využiteľné a je to podľa mňa dosť veľký priestor pre podnikateľov, ktorým by prilákali vlastne týchto ľudí, zákazníkov, občanov mesta. No a viac menej treba takisto nič urobiť, len vlastne sa do projektu zapojiť a vlastne tá logistika a všetko je už zrealizované. Bližšie informácie získate na webovej stránke mesta, ale ochotne vám ich poskytnú aj osobne, a to v Kežmarskej informačnej agentúre. Po 11 týždňoch mimoriadneho prerušenia vyučovania sa školy na malý 1. september, teda júnový návrat detí do škôl, pripravili dobre a podľa informácií rezortu školstva zatiaľ prebieha výučba bez väčších ťažkostí. My sme sa s kamerou boli pozrieť na vyučovaciu hodinu v základnej škole Svätého Kríža na Petržalskej ulici. Každý pochopil, že v škole je lepšie aj deti. Takže myslím, že sme nastúpili pripravení a potvrdilo sa to, lebo nenastali žiadne problémy. Každý mal úsmev na tvári a
zvládame to. My sme si zvolili ten blokové vyučovanie, čiže na každá trieda od 1. po 5. ročník má dva bloky cez deň, vystriedajú sa dvaja učitelia a myslím, že máme spätnú väzbu od učiteľov, že je to tak správne a vlastne je to vyhovujúce. Ako vnímate prvý týždeň po znovu otvorení škôl? No tak musím na začiatku povedať, že som sa bala, že žiaci sa budú báť, že budú mať z toho stres, ako to bude prebiehať, že či budú zvládať, dodržiavať tie pravidla, ale musím ich pochváliť, že sú naozaj vzorní, usilovní. Určite je najlepšie, keď učiteľ stojí priamo pred žiakom, aj keď my sme posledné 2 mesiace mali online výučbu každý deň, ale určite aj ten osobný kontakt je dôležitý. Ako vy vnímate pripravenosť žiakov po skončení online vzdelávania? Musím povedať, že v mojej triede to bolo prekvapivo veľmi dobre. Mala som skoro 100% účasť na pripojeniach, mali sme na online stále skoro 100%. Vždy som mala vynikajúce odozvy od rodičov, vždy plnili, čo som zadala, nikdy sa nesťažovali, za čo ďakujem. A poviem, aj keď následne prebieha tá kontrola teraz, tie deti vôbec nezaostávajú v učive. Nástup do škôl bol od zatvorenia dobrovoľný, o čom sa hovorilo od začiatku úvah o opätovnom otvorení. Prednosť mali deti zdravotníkov, hasičov, vojakov či učiteľov. Keby si tak vedela si povedať, že či sa ti páčilo viac učenie doma alebo tuto v škole, tak ktoré by si si vybrala? V škole, lebo doma to je také, že máme toho viac. Aj za cenu letných prázdnin by si zostala doma? Chcela by som byť aj v škole, ale aj doma. Tento týždeň sa mi páčilo veľmi byť v škole, lebo dosť veľa sme to mali, keď sme boli doma. Dosť. Rodičia sa tešili, že si šiel do školy, alebo im bolo smutno? Tešili, lebo mali to dosť veľa, aj úlohy som mohol robiť, aj pracovať, aj šiť. Obmedzenia proti šíreniu koronavírusu mali veľmi negatívne dopady aj na sektor kultúry. Umelecká sféra je špecifická a takisto aj problémy, s ktorými sa teraz musia umelci a vedúci kultúrnych inštitúcií vysporiadať. Ako reagovala na neočakávanú situáciu a aké plány má Mestské kultúrne stredisko, sme sa opýtali jej riaditeľky Barbory Kaprálovej. Ten rozpočet bol krátený, no kultúry sa dotkol naozaj veľmi výrazne. Čiže my teraz sme v podstate okresaní naozaj len na tú základnú činnosť, na nejaké programy my prostriedky nemáme, ale v rámci dobrej spolupráce, či so školami, či s umelcami aj tu z regiónu, ktorí chcú vystupovať a naozaj sú jednoducho už len preto potešenie, že môžu prísť za tým svojim publikom. Čiže budeme ten program ladiť tak nízko rozpočtovo, by som povedala, ale verím, že bude bohatý ten program. Kino začne od 4. júna už premietať, nebude to ale 6-krát do týždňa, najskôr to bude teda také obmedzené v určité dni a takisto aj vypustíme víkendové, ako boli ľudia zvyknutí, teda dve tie premietania, bude len po jednom premietaní z hygienických dôvodov, aby sme to naozaj všetky tie štandardy dokázali dodržať. Najbližšie 12. júna pripravujeme veľmi pekný projekt pod názvom Duchoňovci. Zamestnanci Mestského kultúrneho strediska pre obyvateľov mesta, ale aj jeho návštevníkov revitalizujú záhradu za jeho administratívnou budovou, s ktorou majú naplánované nové zámery. Táto záhrada za administratívnou budovou kultúrneho strediska v minulosti slúžila na kultúrne podujatia. Je tu ešte pódium a v podstate celé toto vydlaždené nádvorie, že nejako by sme to dokázali zveľadiť. Čiže už aj počas tej koronakrízy prebiehali tu také brigadnícke práce, čiže sme tu hrabali, čistili sme to tu, lebo naozaj bolo tu aj skladisko takého rôzneho haraburdia. Takže sme to zrevitalizovali, teraz svoj pomocne to chceme trošku aj tie múry nejako opraviť, no nasadiť nejakú zeleň a verím, že sa nám tu podarí pripraviť také komornejšie podujatie ako kino, nejaké možno divadlo jedného herca, nejaké rozprávočky pre deti a že tu bude taký príjemný priestor, kde budú Kežmarčania možno aj to leto, ktoré nebudeme tráviť v zahraničí, tak tráviť aj na záhrade kultúrneho strediska. Mestské kultúrne stredisko v Kežmarku zorganizovalo v týchto karanténnych dňoch svoj posledný, a to 6. v poradí, koncert na netradičnom mieste.
Tentokrát pred materskou školou zahrala obyvateľom ulice Záhradná domáca kapela Mobile. Inšpirovať sa nechali nedávnym vystúpením kapely Smolá Hrúšky na streche materskej školy na sídlisku Juh. Že začala teda aj slovenská televízia, začala sa to robiť vlastne celoslovensky. Jedna stránka veci a druhá stránka veci ma to vlastne tak nakoplo, keď som počul na Juhu, že nejaká kapela hraje. Pomyslel som, a nie som, že na Juhu, som myslel teda, že to je v centre mesta, no myslím si, nie je to možné, aby teda v čase takéto pandémie v centre mesta teda niekto hral, ale to tak sa rozliehalo, že to bolo. Tak som tu počul, som domov a som počul, že tam kde si na Juhu, tak išiel som sa pozrieť. No a pozerám, Smolá Hrúšky krásne, toto ozvučené, fajne. Tak si hovorím, prečo by sme my nie, Kežmarčania, Kežmarčanom niečo neurobili dobre. Ale priznám sa, že veď sami viete, že tá myšlienka bola už skresla skôr, možno pred mesiacom, tréner, ale počasie nám teda neprijalo nám, na pozdie tu, krásne. Na koncert sa skúsení muzikanti pripravovali aj napriek krízovej situácii. Vtedy, keď to bolo vlastne už tak trošku voľnejšie, tak sme si vlastne zopár skúšok ako urobili. Je pravda, že teraz je problém s tým celkovo s tou kultúrou a hraním v podstate takým. Ľudia, ktorí na danom sídlisku bývajú, ale aj tí, čo tam boli len na návšteve, ostali príjemne prekvapení. A známe hity si s kapelou aj zaspievali. Super, sme na návšteve a vyšlo nám to super. Neočakával som to, náhodou som išiel a ináč tak poviem, že túto skupinu poznám z OK Baru, ešte keď sme chodili tancovať tam, aj so synom našim. A takže som, jak sa povie, si trošku pripomenul znova tie okamihy z OK Baru, ktoré nám chýbajú. Páči sa nám to, veľmi sa nám to páči, sme šťastní, že také niečo sa tu udialo a som Kežmarčanka, hej, ale výborné, veľmi pekne, ďakujeme. Tak určite, že zabaviť sa treba tiež a jak sa povie, toto bola taká vhodná, jak by sa povedal, príležitosť, náhodou sme prišli a veľmi spokojní. Spev a doprovodná gitara, Štebo Pivovar. Solo gitara, vokály Jožko Bečvár. Bicie jeho brat, Vlastimil Veďpáš. A pán Janko Soliar. Aj túto kežmarskú kapelu bohužiaľ terajšia situácia zaskočila. A väčšinu ich vystúpení organizátori museli zrušiť. Mali sme hrať inakšie aj v Malom Slavkove 27. júna, no a taktiež to vlastne odriekol kvôli tomuto. Vieme dobre, že 500 hej, ľudí a 1000 ľudí, čiže aj zjavne v tých akciách, ktoré vy budete robiť, bude trošku tu problém. Ďakujeme! Zdá sa, že v sobotu 6. júna zorganizoval tunajší lukostrelecký oddiel MŠK prvé preteky na Slovensku vôbec, keďže tento termín bol jedným z prvých možných po otvorení vonkajších športovísk. Toto podujatie bolo také otváracie, prvé kolo po Tatranskej ligy a zároveň, keďže nám odložili, keď sa preložili para lukostrelecké preteky, teda paralympiáda, tak sme si aj urobili kontrolný pretek našich paralukostrelcov. Celkovo sa pretekov zúčastnilo 60 strelcov zo 7 klubov po Tatranskej oblasti. Veľmi dobre dopadli naši mladí, ktorí štyria preskočili 600 bodovú hranicu. No, veľa nechybalo a padli tu aj slovenské rekordy. Chcem spomenúť Dominiku Faltinovú. V kategórii mladšia žiačka, holý luk, si predstavte, že na jej prvé preteky vonkajšie, lebo začínala len na jeseň a nemala možnosť ešte štartovať vonku, urobila 626 bodov, len 5 bodov za slovenským rekordom. Mladý Filip Kocan v kategórii do 10 rokov urobil 616 bodov aj s nejakými autami, čo dal susedovi do terča. Potom nám tu urobil veľmi pekný výsledok Samuel Zeman,
ktorý výkonom 667 bodov sa pravdepodobne dostal do Centra talentovej mládeže a do reprezentácie Slovenska. A máme tu ešte jedného šestovkára, je to mladúčky, takisto prvýkrát na vonkajšom preteku v Kladkovom Luku, do 12 rokov chlapec Adamko Petlan, ktorý urobil 626 bodov. Úžasné. A čo čaká lukostrelcov v najbližších dňoch? Čo sa týka kalendára súťaží, tak už v sobotu nás čaká pretek, ktorý bude v Žiline. A my chystáme tu na 17.18.7. urobiť, to bude tuším tretie kolo slovenského pohára. No a bude to vzhľadom na to, že sezóna sa otvorila dosť o mesiac a pol zhruba neskôr, takže to bude nahustené, budeme mať čo robiť, aby sme to všetko zvládli. Našu reportážnu ponuku sme naplnili. Tento týždeň po Kežmarskom magazíne odvysielame aj súhrn udalostí Prešovského samosprávneho kraja za mesiac máj. Vám však prajeme krásne júnové dni a tešíme sa na vás opäť budúcu stredu. Dovtedy, dovidenia. Thank you.